Aké ťažkosti môžu vyplývať zo zanedbanej chrbtice? Tak zanedbaná chrbtica je v prvom rade problémom v podstate lokálnym, kedy tých ľudí začína boleť buď tá časť toho chrbta, respektíve časť tej chrbtice, ktorú majú buď preťaženú, alebo tam majú oslabené svalstvo. Takže z tohto hľadiska sa dá povedať, že vlastne ovplyvní to celú posturu, čiže celého človeka. Práve ten starostlivosť o tú chrbticu im častokrát pomôže aj v tom, aby ich chrbát nebolo, aby sa im lepšie pracovalo, čiže zlepší kvalitu každodenného života. Keď niekto príde do vášho zariadenia, tak aké rôzne služby vy im viete poskytnúť, prípadne v čom všetkom dokážete pomôcť? Tak v prvom rade my robíme diagnostiku. Už pacient príde k doktorovi alebo k fyzioterapeutovi, tak ten sa najskôr vyšetrí, zistí, čo vlastne je vo veci a potom ten problém vlastne navrhne nejakú formu liečby, tým pádom spraví nejaký plán alebo program, či už dlhodobý alebo krátkodobý. No a ten pacient potom chodí a zbere jednotlivé lekcie. Jedna sféra je tá uvoľnenie, čiže nejaké masáže, nejaké uvoľňovacie techniky, mäkké techniky. No a potom sú metové forma tých cvičení, prípadne nejakých trakcií, elektroliečby, čiže my zaoberáme sa v podstate komplexnou liečbou. A ešte nám povedzte, že čo ste si pripravili pre ľudí, ktorí navštívia Dom zdravia a konkrétne váš stánok v ňom? Tak pripravili sme si hlavne vyšetrenie. Budeme sa tam zaoberať jednak vyšetrením na tézometrických platniach, kde sa vlastne pacienti môžu postaviť na tzv. Platňu, ktorá im zistí, že ako majú začasené jednotlivé končatiny. Zároveň vieme zistiť, či tam je nejaká porucha funkčná, to znamená nejaká skolióza, alebo sú tam určité svalové partie preťažené. Čiže takéto vyšetrenie a samozrejme, čo budú ľudia chcieť, budú môcť aj s ortopédom konzultovať, prípadne nejaké ramena, bedrové kĺby, s čím majú problém. Hlavne tá konzultácia, tí ľudia budú chcieť prísť a spýtať sa na nejakú cennú radu, ktorá by im mohla v podstate pomôcť, alebo by aspoň naštartovať tomu, aby si pomohli sami. Ja verím, že vás to motivovalo a všetkých teda srdečne pozývame do Domu zdravia od 27. do 29. septembra, kde sa môžete dozvedieť aj to, ako pomôcť svojej chrbtici a chrbom.